Dobrý deň, volám sa Jana Beláková, pochádzam zo Spišskej Novej Vsi, bývam v Rožňave a na toto pekné miesto som sa dostala po túre na Nízkotatranský Salatín. Nachádzame sa v najvyššie položenej obci na Slovensku, nadmorská výška je 1047 metrov nad morom a za sebou máme Banický kostolík, v ktorom sa svetia omše do dnešného dňa. Táto obec je významná banickou históriou a dnes slúži viac menej na turistické účely. Kostolík v obci Magurka má jednu zvláštnosť. V jeho veži sa nachádza rabkáč, ktorý niekedy v minulosti zvolával baníkov ku práci. Takže nie zvon, ale rabkáč. Pôjdeme sa pozrieť do obce a nájdeme tu nejaké zaujímavé skvosty. Myslím si, že každý, kto túto obec navštíví, nájde niečo, čo bude jeho srdiečku blízke. V obci Magurka je jedna hlavná ulica, na ktorej sú staré ešte bývalé banické domčeky, dnes zrekonštruované a je tu zaujímavá kultúrna pamiatka, historická, dom Rupeltovcov, ktorý dnes slúži na ubytovanie pre turistov pod názvom Chata pod Javormi. Obec Magurka má ku dnešnému dňu 6 pôvodných obyvateľov. Všetci ostatní, ktorí sa tu nachádzajú, sú buď turisti, alebo cyklisti, alebo peši turisti, alebo prídu jednoducho ľudia za oddychom, pretože aj napriek tomu, že pre niekoho je toto zapadáko ďaleko od civilizácie, je tu naozaj krásne a je tu doslova lono prírody. Prišli sme po hlavnej ulici, lemovanej staročnými lipami a jaseňmi ku zaujímavej budove, dnes Chata Magurka, bývalý banický dom. Chata Magurka mala niekedy v minulosti strategický význam pre pešiu turistiku, pretože bola východzím bodom alebo vlastne sa z hrebenia Nízkych Tatier schádzalo na Chatu Magurka, čiže slúžila hlavne na prechod hrebeňom Nízkych Tatier. Banickú históriu obce Magurka pripomínajú dve zvláštnosti. V Kunsthistorickom múzeu vo Viedni sa nachádza vzorka zlata, ktorá sa vyťažila v tejto obci. A taktiež v múzeum v Budapešti sa nachádza 8 kg nuget zlata. Tak ak niekedy tieto múzeá navštívite, tak si tieto miesta a hlavne túto obec pod úbočím Nízkych Tatier pripomeniete.